Dom v pôvodnom stave vhodný na chalupu sa nachádza v obci Nevoľné na pozemku o výmere 235 m². Dom pozostáva z dvoch častí, z pôvodnej a z prístavby. V pôvodnej časti bol použitý materiál kameň, strecha je pokrytá eternitom. Pôvodnú časť tvorí veranda, chodba, spálňa, kúpeľňa, komora a kuchyňa. Prístavba bola zhotovená z kvadry, strecha má plechové pokrytie. Tvoria ju dve izby, priestor s prípravou na ďalšiu kúpeľňu, spálňa a terasa. Pod domom sú situované dva pivničné priestory, prináleží mu hospodárska budova, záhradka a predzáhradka. Dohoda na cene je možná. Cena rodinného domu v Nevoľnom je 28 000 eur.